Vítajte. Ja vítam pani Emiliu Vášariovú a musím povedať, že... Dobrý večer. To je neuveriteľný potlesk a ja som mal týždeň traumu, že poviem, že Magdu. Je to možné, ale... To sa vám stáva často, že si vás milia? Ale to... Nie. Až tak často nie, ale tak M ako M a... Tak sestra, ja už teraz, my sme už v takom veku, že sa obidve už aj podobáme, už sa aj nečudujem, že si nás pomýlia. Takže celkom normálne, ale nestáva sa to tak často. To je neuveriteľné, ale keď ste hrali v Medenej veži, tak ja som bol taký malý chalan, akože, a tam ste sa vy kúpali podobne ako jedna poslankyňa. Takom plese a ja som sa do vás strašne zamiloval. Ja neviem nič o žiadnych poslankyniach. Čo tam robila? Kúpala sa, dostala pokutu a vy nie. Jaj, tak nie, to som nebola ja. Ja som mala dubla. Nie, to som nebola ja, nie. Ale viem, že tam je taká scéna, ale tam pri tých vodopádoch to nie som ja. Neviem, nejaké pekné dievča vybrali. Nikto sa ma ani neopýtal, že či som s tým spokojná, alebo čo. Ja som jednoducho povedala, že to robiť nebudem a vedeli to od začiatku, takže hľadali. A keď na to prišlo, tak tam si láhla ona. A to vážne teraz? Áno, no ale tak čo, to je teraz naša téma? Nie, dobre, ale viete, to sú také moje, akože také mýty mojej mladosti. Ja viem, ale tak bohužiaľ, no. Ja neviem, možno ešte žije. Ja som vás rada s ňou zoznámila, ale netuším, to všetko zostalo. Takisto ako je tam jedna scéna v Medenej veži, keď odchádzame z kostola. A to sme točili už o rok vlastne, skoro. Rok sa točilo a ja som prišla, ja som v tom čase bola v požehnanom stave a bola som asi... vo 8. mesiaci tehotenstva. Prišla som a povedala som režisérovi, ale myslím, že to ešte pôjde. On sa pozrel a skoro dostal infarkt a povedal, toto nepôjde. Tak zase zháňali ďalšie dievča, ktoré dali veľký hrubý závoj na hlavu a ona teda tam s kvietikom robí ten svadobný bosk, alebo ja neviem, čo už si to nepamätám, ja som dlho nevidela ten film. No skrátka takto, tak všetko je inak. Film je ilúzia. To mi hovorte. Film je ilúzia. Dobre. Aha, vy ste prvýkrát boli na obrazovke v roku 58 v dážniku svätého Petra. A jak vás tam vybrali? To ste boli úplne mladúčka, maličká. No nič, ja som bola v Banskej Štiavnici 11-ročke v triede. A náš triedny prišiel a povedal, sú tu nejakí filmári a chceli by sa na vás pozrieť. Vošiel tam pán režisér Pavlovič, ktorý bohužiaľ potom zanedlho krátko aj tragicky zahynul, ale on robil asistenta na filme Dážnik svätého Petra, on bol za Slovensko a vlastne točili to, ten štáb bol pomiešaný maďarsko-slovenský. Takže on prišiel, pozrel sa na mňa a povedal, že toto dievčatko chcem, no tak mohla by. A ja som povedala, že neviem na čo a on povedal, že robila by si niečo tam v takom filme. A ja som povedala, že musím sa spýtať doma. No a doma som sa opýtala a rodičia povedali, dobre, tak choď, potom nás tam niekde mi natiahli nejaký kroj a ulízali mi vlasy, vyzerala som príšerne, som to oplakala, že som tam bola, no ale a dali mi do ruky sliepky, z ktorých tiekla krv, to som tiež prvýkrát v živote mala v ruke, no a kričala som, že medek mar, medek, čo znamená po slovensky, už idem. Ale ja som sa teraz na ten film dívala, išlo to niekedy pred pol rokom, ale tak som to chcela vidieť, lebo aj môj otec tam bol, tak som si ho chcela pripomenúť, pretože môj otecko je 50 rokov mŕtvy, tak som si hovorila, že kvôli nemu sa pozriem na ten film. A tak som to tam hľadala, však aj tam hovorím úplne iným hlasom, niekto to za mňa zakričal, nejaká slovenská herečka. No, takže zase, ale tak to nie je môj film, tak to je náhoda. To sa stalo náhodou. Ale v tom filme hrali mnohí a točilo sa to kade tade, najmä v Ilave.
tam sa robil ten pohreb veľký, aj všetko. A vtedy tam boli manželia Kronerovci a Zuzka Kronerová mala 10 rokov. A pretože ja som mala 16 a bolo ju treba nejako, tak sa ma opýtala pani Kronerová, terka, že my sme sa nepoznali, samozrejme, nevedeli, kto som, ale že či sa zabavím s tou malou. No tak som tam potom 3 dní sa starala o tú Zuzku, lebo to... Vtedy sa točilo špeciálne, sa čakalo na slnko, čakalo sa na počasie, na všetko možné, na celé tie veľké komparzy, kým sa to tam urobilo. Točilo sa celkom iným spôsobom ako teraz, takže bola som tam asi tak 3 dni. No a potom prišiel režisér Zachar, môj otecko ma prišiel vyzdvihnúť, aj on tam hral. A povedal, že a toto dievčatko, že aby nechcelo by študovať herectvo. Mňa to strašne urazilo, lebo už teda herečka, tak to strašne niečo. Ja som mala iné plány v živote. Takže som povedala úplne drzo, že neprichádza do úvahy, som povedala. Ja viem, že potom ešte dlho môj otec hovorí, že som sa veľmi neslušne vyjadrila, že čo to je, že neprichádza do úvahy. No, aké ste mali plány? No všetko možné, ja som chcela študovať všeličo. Ale hlavne som chcela ísť študovať do Prahy, to bola taká moja meta veľká, pretože boli v Štiavnici dve také dievčatá, ktoré už študovali v Prahe. Jedna študovala dejiny umenia, tak to tiež bolo také, že som si hovorila, že to by som mohla. A potom ešte jedna bola taká, že medzinárodné vzťahy a... To bolo veľmi múdre dievča, ona potom aj skončila, aj sme sa párkrát stretli, keď som cestovala už s filmami, tak bola na veľvyslanectvách zamestnaná dvoch alebo troch, som ju stretla. Dlho sa držala, ona bola naozaj skvelá. Takže to bol taký môj vzor. No a všeličo, ja som chcela študovať aj astronómiu, veľmi som sa o to zaujímala. Lebo my sme mali v tom čase, tam v Štiavnici boli dobrí profesori, veľmi dobrý aj na tom našom akoby gymnáziu, ale však to bola len 11 ročka. Takže oni nás tak nadchýňali pre tie niektoré povolania. No a tak to bolo jedno z takých povolaní, čo som si hovorila, že by som to chcela robiť. A potom, keď som cestovávala Štiavnica, teda Hronská Dubrava, Banská Štiavnica, Bratislava tými rýchlikmi, a boli sme tam načganí, tí vysokoškoláci, tak tí chlapci nejakí z Bystrice a všelijakí, potom som ich postretala. Boli to celkom slávni lekári, pokiaľ neemigrovali, tak sa napýtali sama vždy, že čo, ako sa volám. A ja som sa hambila povedať, ako sa volám, tak som hovorila, že som Ľudmila Pajdušáková. A ja som, práve preto, že ja som ju tak strašne obdivovala. A som si hovorila, že ja budem tam hore, na tom Lomnickom štíte, to bola moja túžba. A pokiaľ možno sama, a tam budem ja robiť tie hviezdy a budem sa na ne dívať. No, tak to boli moje túžby v 17 rokoch. Okrem toho, že som ešte chcela byť aj cukrárka, lebo nič tak nemilujem ako sladkosti. To som si všimol pred chvíľkou. Ja mám také otázky, ktoré sú úplne podľa mňa jednoduché a súvisia s tým, že tomu nerozumiem, hej. Tá prvá je tá, že vy celý deň niečo robíte, chodíte do dabingu, mákáte na niečom a potom idete večer do divadla, tam vás nalíčia, potom to odohráte, skončíte niekedy o 10. o pol 11. Ako to herci zvládajú? Ja neviem, každý podľa seba zrejme. Vy ako? Ja normálne, takto som bola nastavená, ale napríklad ja viac ako 20 rokov vôbec nerobím v dabingu, pretože som pochopila, že je strašne veľa ľudí okolo nás, ktorí si inak nevedia zarobiť už teraz peniaze, alebo takto zarábajú v tých dabingoch. A ja keď som potom prišla, robila som tam nejaké také väčšie role, robila som Anuk Eme, robila som mnohé tieto také slavnejšie herečky, niektoré bola som veľmi rada, tak človek ich len zdržiava, pretože oni potrebujú a majú cez deň, ale ja tento kolotoč som až taký nerobila. Ja každý deň musím predovšetkým chodiť do divadla. Divadlo je môj chlieb každodenný. A musím ráno skúšať.
O 9:00 musím byť v divadle, musím sa pripraviť a o 10:00 do 2:00 stáť na javisku a skúšať a potom prípadne ísť do nejakej inej roboty a večer predstavenie. Takže ja som v inom kolobehu takom. Ja chápem, že vás tým nevystraším, ale ja som bol na javisku Slovenského národného divadla a boli otvorené dvere, hej. A to javisko je obrovské. Jak tam nezabudíte? Na javisku nezablúdim, ale v tej obrovskej budove tohto nového divadla tam teda blúdim ešte stále, hoci sme tam skoro 10 rokov. Minule som sa z ničoho nič ocitla, jednak sa tam každú chvíľu kazia výťahy, takže už párkrát som tam zostala trčať, ale my máme tam predovšetkým strašne veľké chodby a minule ma to odviezlo niekde do podzemia, tak ani ja som nevedela, kde som a ako sa odtiaľ dostanem. Ale na javisku sa nedá zablúdiť. Nie, nie, nie. Javisko je obrovské, ale najstrašnejší je ten priestor hore, keď vidíte, kto tam nad vami visia všetky tie lampy. A to je len taká náhoda, že to ešte nikoho nezabilo, ale to sa už stalo. Takže skôr, keď sa pozriem hore, je ten priestor, je taký, že človek sa môže zlaknúť. Ale na javisku nie, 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 nie. A niekedy je to veľká nevýhoda, keď je to javisko veľmi veľké. Ťažko, ťažko. Ideálne divadlo v Bratislave. A som prekvapená, že to dodnes nejako ešte stále nefunguje. Je divadlo Pavla Osága Hviezdoslava. To má 500 miest pre Bratislavu, ktorá nemá ani 500 000 obyvateľov. Je to ideálne divadlo s úžasnou akustikou, s javiskom, kde človek môže komunikovať veľmi, veľmi intímne aj s divákom. Javisko, ktoré používali sme 40 rokov, alebo viac ako 40 rokov som tam bola zamestnaná. Tak to je javisko... Javisko môjho srdca naozaj. A predstavte si, že tam dodnes vlastne nevzniklo poriadne nejaké nové divadlo, ako sme my odtiaľ odišli. Ja som stále ešte dúfala, že sa možno vrátime tam naspäť. To neprichádza do úvahy, nie. Ale to je ideálne divadlo. Sú také veci, ktoré sú komplikované v hereckom živote. Napríklad vzťahy medzi hercami. Ja som začínal v novinách a robil som na kultúre a mal som kolegu Vladimíra Štefka, ktorého určite poznáte. Ale áno, my sme rovesníci. A on ma tak brával do klubu aj spisovateľov, aj hereckého, aj architektov, aj výtvarníkov, lebo vtedy novinári chodili za hercami, výtvarníkmi, architektami a tak ďalej do tých klubov, neboli s nimi na Facebooku. A boli tam také celkom výborné vzťahy. Teraz sú aké vzťahy navzájom? Ja neviem. V prvom rade my nemáme žiaden divadelný klub. A ja som nechodila nikdy do divadelného klubu, hoci bol oproti. Takže keď som tam raz potom prišla, lebo mali sme nejakú besedu a boli tam naši hokejisti, alebo čo tak povedali, že musím tam prísť po predstavení. Ja som nechodila do klubu, pretože keď máte 3 deti, tak čo máte čo robiť večer v klube? Dosť veľké nešťastie, že musím tam každý večer hrať, alebo hrávala som 28-33 predstavení 33 krát do mesiaca. Niekedy v nedeľu 2-krát, 3-krát, takže nie je to šťastné povolanie pre ženu, ktorá chce ako tak si udržať rodinu. Takže ja vôbec neviem. Neviem o klubových životoch nič. Nie. A teraz už vôbec nie. Nie máme klub, nikde sa nikto ne... Večer, keď ja odchádzam z divadla a volám si taxík, tak všade je úplne ticho, všade je tma a nikde nikoho. Tento život skončil veľmi dávno už. Aj tu sme stretli vášho žiaka. Obaja máme to šťastie, že sme mohli učiť a že učíme. Ja som prestala učiť pred pol druhá rokov. A keď som ja išiel sem, tak som si hovoril, že všetkým žiakom hovorím, že neexistuje hlúpa otázka, iba hlúpa odpoveď. A hovorím si, Ježišmaria, idem hovoriť s Milkou Vášariovou, tak nemôžem položiť hlúpu otázku, lebo potom mi ona povie, že to bola hlúpa otázka. Ako ste dostali najhlúpejšiu otázku v živote? Ja neviem. Viete čo? Tak o týchto... Ja veľmi nerada uvažujem v takýchto kategóriách, že toto je moje najhoršie, toto je moje najmilšie.
neviem, nie, a ja nikdy si to nejak tak neukladám, že najhlúpejšiu, ja ani neviem, ja netuším, naozaj neviem, no, toto je hlúpa otázka, prepáčte. Dobre, OK. Tušil som to. Takto teraz zakoncujem niečím iným, že začal som nie rokom 58, čo je skoro neslušné, ale Leopold Havero, ktorý už bohužiaľ nie je medzi nami, v jednom rozhovore hovoril o tom, že herec sa veľmi ťažko dostáva na vrchol, potom sa na tom vrchole veľmi ťažko udrží a potom sa niektorým stane, že z toho vrcholu spadnú a ťažko to nesú. A vy ste z toho vrcholu nespadli a máte neuveriteľnú energiu. No a teraz mi povedzte, že sa mi opäť mýlim. Ale kde je ten vrchol? Na Slovensku. Ja tu sedím na tejto stoličke, ale žiaden vrchol necítim. Nie, nie, nie. Nie, toto sú kategórie, v ktorých ja neuvažujem. Ja len viem, že som strašne veľa pracovala a mala som veľmi veľa vecí, ktoré sa mi nepodarili, respektíve chcela som, aby sa mi podarili lepšie. Niekedy som mala také obdobie v živote, že je na mne vidno aj teraz, jak dávajú tie filmy niektoré, tak ja vidím, aká som tam unavená, jak som, jak vlastne, alebo si spomínam, čo vtedy bolo, ktoré dieťa bolo vtedy v nemocnici, jak som z každého predstavenia utekala rýchlo domov, že som vedela, že má jedno, alebo dve, alebo tretie, má štyriciatky, alebo čo. Ja som ten súkromný život musela spojiť s tým povolaním a tak som tomu povolaniu až takú nejakú veľkú vážnosť neprikladala. Ja som robila, a mnohí sa čudujú, keď to poviem, ale ja som robila predovšetkým aj pre peniaze. Pretože som vedela, že keď budem robiť navyše, že zarobím navyše a že mojim deťom budem môcť dopriať niečo, ale akože nejaké také zbošťovanie toho môjho povolania alebo nejakého poslania, ja to až tak necítim. Ja si myslím, že pri tom všetkom, ako málo som preto urobila, okrem toho, že som pracovala denne 12-14 hodín denne, že sme z televízie prišli a mám tu svedkov, že som prišla o pol tretej ráno domov, o pol siedmej som stávala s deťmi, ale nikdy som nikomu nepovedala, že som unavená. A potom som išla do roboty robiť a potom zase som hrála večer v divadle a z divadla ma odviezli a tak sme robili tie inscenácie televízne. Ale človek, keď je mladý, tak vydrží všetko a ja nie som zvyknutá sa sťažovať, ani nie som z rodiny, kde by niekto stále bol hovoril. U nás sa vždy veľa pracovalo v rodine, ale nikdy som nepočula, aby môj otec povedal, že ja som veľmi unavený. Je pravda, že človek sa zoderie rýchlejšie. Môj otecko zomrel veľmi mladý, 57-ročný. A ja som mala, tak som si hovorila, tak ja budem žiť tých 57 rokov. A teraz žijem 80 a ja som nikoho takého starého z našej rodiny ani nepoznala. Takže my sme teraz veľmi prekvapené aj s mojou sestrou. Ona stále mi hovorí, pre Boha, to znamená, že aj ja budem asi tak dlho žiť, ale nie sme pripravené. Takže to je asi všetko. Ja tak je jasné, že viem, že ja mám na stole, mám napísané. Veľmi jasne, cez ten COVID som si to napísala, že nemáš v živote nič múdrejšie, nevieš urobiť nič múdrejšie, ako vedieť, kedy máš s niečím začať a kedy máš s niečím skončiť. Takže ja zaťahujem tú brzdu už. Keď bola prvá vlna covidu, teraz čakáme štvrtú, podľa mňa, tak vy ste dali taký rozhovor niekam, zabudol som kam, že syn vám prinesie nákup a vy ste doma. Pol druhá roka som tak žila. A povedali ste, že neviem, či ešte niekedy budem na javisku. Áno, ale ja som bola na to už pripravená, ani sa mi potom už veľmi nechcelo. Ale potom, keď som prišla na javisko a mali sme prvých divákov, tak som zistila, že áno, trošku mi to chýba. Hej. Tak som bola rada, lebo tá práca ma naštartovala trochu a tak je to vždy lepšie, ako byť tam sama. V tom dome zavretá, a hoci mám tam záhradu, ktorá ma drží teda nad vodou veľmi a ja sa nikdy nenudím a stále mám svoje záujmy aj všetko, ale zistila som, že to v tom divadle mi zrazu bolo príjemne. Tak musím povedať, to by som klamala samu seba. Asi mi to chýbalo trochu, ale ja už som bola pripravená na to a som si hovorila, že takto tak osud krásne zariadil v mojom živote, že idem a končím. No a
tak uvidíme. Ale ja sa toho až tak nebojím, ja nie som človek ani hypochondrický, ani nič. Ja som dostala aj, dostala som ten COVID, dostala som ho v Prahe, nechala som sa nahovoriť, išli sme hrať na taký jeden divadelný festival minulý november. A dušovali sa tam, že tam naozaj budú veľké, veľké tieto opatrenia, že sa nemôže nič stať. Prišlo tam za mnou také jedno dievča, volala sa Selma, nezabudnem nikdy. A Selma začala objímať všetkých, čo sme tam hrali. Hrali sme také, robili sme teraz 3 roky takú inscenáciu v DPOH dole v takom bunkri, v tom vojnovom bunkri. Tam som tam robila viac ako 40 rokov, vôbec som netušila, že ten bunker tam existuje, že tam bol postavený vlastne ako všetky budovy, ktoré sa stávali po druhej svetovej vojne. Takže veľmi zvláštny priestor a tam Ľuba Lesná napísala taký antikvariát, napísala veľmi, veľmi zaujímavý príbeh pani Lídie, ktorá ešte stále žije. Ani som nevedela, že sme sa poznali veľmi dobre aj z antikvariátu, ktorom ja som bývala v dome na Dunajskej, kde bol istý čas antikvariát. Takže som bola veľmi rada, že to môžem robiť. No a všetci, čo sme tam hrali, tak táto Selma nás tam objímala, hovorila mi, že ona mi nosila vodu, keď som točila film Václav. Ja som si to nepamätala, ale správala sa veľmi tak rodinne. A o 2 dní, keď som prišla z Prahy, mi napísala, ležím v zúfalom stave v nemocnici, mám COVID, ospravedlňujte ma, prosím vás. No a do 5 dní som ho dostala aj ja a všetci, čo sme tam boli, čo nás tam tak vrúcne poobývala, potom predstavili. Ale zase, ja som to neprežívala, ani mi nič nebolo. A skrátka, bola som 10 dní v karanténe, ale našťastie žiadne nejaké také väčšie problémy som nemala. Čiže nebojím sa ani tej štvrtej vlny, som očkovaná 3-krát, keď bude treba, dám sa zaočkovať 4-krát a urobím všetko preto, aby som mojim deťom nerobila žiadne starosti a aby boli kľudní, že sa mi možno nemôže nič stať. Vy aj teraz ste taká pozitívna a väčšinou hráte také pozitívne baby. Okrem Evy Novej. To bola taká žena, ktorá bola, ako my povieme chlapi, poznačená životom. Poznačená životom, herečka, ktorá sa vyliečila z alkoholizmu a sa chce dostať k svojemu synovi naspäť. Režiroval to Marko Škop, bol to rok 2015, ak sa nemýlim. Jak sa vám hralo niečo úplne iné? Ale veď takýchto osudov všelijakých som ja hrala, veď si uvedomte, prosím vás, aj v každom druhom českom filme zomieram stále. Takže to sú všetko proste, to sú normálne osudy žien a aj ja počas toho celého môjho, však 60 rokov som vlastne zamestnaná, tak som naozaj stretla rôzne typy žien, aj herečiek, aj rôznych osudov strašných. Takže pre mňa to nebolo nič nové, veď práve ja som to najprv odmietla, nechcela som to robiť, pretože som vedela, že to je veľmi ťažká rola a to znamená, že sústrediť sa len na to a vstávať každé ráno na filmovačkách o 5:00, už byť v maskérni a robiť do 11:00 do večera a tento kolobeh ísť, keď máte tých 40 filmovacích dní alebo koľko, tak to je veľmi, veľmi náročné. Takže ja som rovno povedala Markovi, že to nebudem robiť. No a tak sme tak 2 roky, sme tak sa neustále tak ako ma zavolal, povedala som, že ja sa na to necítim a vôbec mala som vtedy také obdobie, že som chcela prestať už pracovať. Bola som rozhodnutá, že odíde možno aj z Bratislavy a že proste tak sa ten môj život vyvinul. A potom sme sa stretli náhodou a tak sme sa začali trochu o tom rozprávať. No a tak sme sa dohodli, že keď mňa niečo napadne, tak mu poviem, potom zase on mi písal, potom som sa zoznámila ešte s ďalšími, čo sa podielali na práci na tom scenári. Zhodou okolností to písali v Banskej Štiavnici, to mi bolo veľmi sympatické. Som sa dozvedela, že tam to dávajú dokopy. No a tak som pomaličky išla do toho, pretože Marko Škob je výnimočný človek.
A veľmi som si ho obľúbila a je to taký, dodnes je to taký môj aniel strážny. A vlastne som rada, že ma dotiahol do tej roboty. A že sme to tak nejako spolu zvládli. Bol tam báječný štáb. Napriek tomu, že som v noci po predstavení som išla nocou do Sabinova. Prišla som tam ráno o 3:00. Potom som išla do maskérne a tak ďalej. Ale oni mi to pomáhali mi to zvládať. Keď som nevedela už ďalej, tak mi tam pomohli. Tak som si trošku oddychla. Ale mňa ten osud tej ženy veľmi zaujímal. Myslím si, že to nie je nič výnimočné a bohužiaľ veľa takýchto ľudí stretá. Myslím si, že z alkoholizmu sa asi nedá vyliečiť. A o to je to strašnejšie, že človek im drží palce. Ja som veľmi držala palce, ale ja som veľmi chcela, aby to skončilo tak, že ten syn ju tam zabije v tom, že ju tam potopí. Že ju tam utopí v tom bazéne a bude pokoj. V tom bazéne, kde hovorí, že nemusím ísť do Chorvátska, toto je moje Chorvátsko, hej? No práve, áno. No, ale nakoniec vlastne Marko, natočili sme niekoľko tých verzií a vždy vo filmoch je to tak, že sa natočí niekoľko verzií. V niektorých filmoch som aj mala umrieť, nakoniec to potom režisér tam nedá, hej? To je už ich, akože povedia, že to už je priveľa. Tak napríklad sme točili taký film Václav, to bol taký dokumentárny príbeh vlastne. Václav Havel, prezident, udelil milosť matke, ktorá mala postihnutého syna. Tak tú matku som tam hrala ja. A syn sa dostane do väzenia, to hral Ivan Trojan. A ja vlastne som v tom filme, kým on sa z toho väzenia vráti, ona všetko preto robí všelijaké podpisové akcie, píše prezidentovi. Ale to je naozajstný príbeh, ktorý spracovali študenti FAMU a tým sa vlastne dostal do povedomia. Naozaj sa toto stalo, čiže väčšia ešte zodpovednosť. A skutočne tá matka, kým sa syn z toho väzenia dostal, tak tá matka umrela. A potom mi zrazu volal režisér a povedal, nie, už tam, ja vás tam už nenechám umrieť, to už by bolo priveľa. Je to už priveľa, takže toto škrtáme, aby ste vedeli úplne zbytočne, nenatočili sme to zbytočne, ale ja tam proste tento koniec už nedám. Takže takto sa to stane všeliako. V tom filme sa natočia veci, ale tam nemusia tam vôbec potom zostať. My sme sa na úvod dohodli, že sú témy, o ktorých možno nebudeme hovoriť, ale spýtam sa na jednu. Z toho, čo som si prečítal, tak človek, ktorý vás nejak sprevádzal začiatkami svojho hereckého života, bol Ivan Mistrík. A Ivan Mistrík v roku 82 spáchal samovraždu. Bolo to približne o 6:00 po obede a vy ste odohrali potom na skle maľované a nevedeli ste o tom. Nie, nevedel. My sme v tom čase, bolo DPOH v rekonštrukcii a my sme hrávali v Dome odborov. Čiže tam bolo 1200 ľudí a náš šéf, Juraj Slezáček, sa to dozvedel a rozhodol sa, že vlastne nám to nepovie. Dozvedeli sme sa to až po predstavení. A na to sa vlastne nepýtam. Ja sa spýtam na to, že keď odíde niekto z redakcie, čo je môj prípad, tak ostane po ňom voľné miesto. A keď odíde niekto z divadla, tak zostane po nám voľná úloha a hrozne veľa spomienok. Že aké je to prísť a hrať, keď on už tam nie je? Tak toto je ťažká otázka naozaj. To je každý individuálne. Ja som mala Ivana veľmi rada, lebo to bol férový chlapík, on bol gentleman, on bol príma človek, teda musím povedať. Na ňo sa dalo spoľahnúť. Bol blízky priateľ aj s mojím mužom, veľmi spolu veľa pracovali, ale aj predtým ešte, teda ja som bola ešte tak, že som bola vlastne prvý alebo druhý, tretí krát pred kamerou vo filme Polnočná omša, ktorá sa zhodou okolností točila v Banskej Štiavnici, keď v Štiavnici sa... Tam ste hrali sestričku, ktorá ošetrovala. Ona ho ošetrovala, no a tam som sa s ním prvýkrát stretla. A pri takom ako veľmi, veľmi vychýrenom režisérovi, ako bol Jiří Krejčík, takže samozrejme ten môj rešpekt, aj to ja som vôbec netušila o tom, čo to tá kamera je
a Ivan už s ním robil druhý film, alebo tretí, takže poznal aj jeho spôsob, aj všetko, tak on mi veľmi pomáhal a vždy mi hovoril to, aj on je prísny, ale neberte to tak, sme si vykali. A, no a teraz tam bola scéna takého, akože že túto, takto som mala kameru, takto niekde tu hore, tu ležal úbohý Ivan. Hej, sme sa koľko nasmiali. Teraz ja som sedela, tuto bola nejaká lata na mojom chrbte a režisér neustále žiadal, aby som ho veľmi len takto, takto poboskala, čo nešlo to. Ja som už potom zo zúfalstva som povedala, prosím vás, pán Mistrík, povedzte, čo mám robiť. Ja neviem, čo mám robiť. Ja si už necítim ani hlavu, ani chrbát. A on povedal, nebojte sa, nejak to zvládneme. No a tak nás to tak vtedy veľmi, veľmi spriateľoval. Ivan bol fantastický chlapík aj v tom, že on stále pomáha ľuďom. To mi na ňom bolo veľmi sympatické. Napríklad povedala som mu, že som si kúpila prvé auto, tak sme išli na taký veľký zájazd. My sme vtedy chodievali po Slovensku. To boli také púte úplne naše, tak sme, a ja som povedala, ja by som si zobrala to auto, Ivan, a budeš taký láskavý, a že by si ma učil, a on ma učil šoférovať celý čas, takže mi to auto mi ho rozbehol aj všetko, neviem, ako sa to povie odborne, že vlastne, ako sa to povie? Neviem. Zabehol, nie rozbehol. Áno, to sa bola, keď rodilo, hej. No, tak napríklad, ale... On, ja som vždy hovorila, že nikdy v živote, napriek tomu, že samozrejme, že fungujeme ako muž a žena, ale nikdy v živote som od neho nepocítila, že by proste sa správal nejako tak, akože vo mne vidí okrem svojej kolegyne niečo iné. Naozaj on nebol vôbec tento... A nikdy som ho ani nevidela, aby tam niekde flirtoval s nejakými ženami, bol verný svojej žene. Potom, keď ona umrela, mal tú druhú ženu, tiež sa snažila, to všetko potom katastrofálne skončilo. Ale bol to teda mimoriadny a skvelý herec, úžasný, úžasný herec. No, mohla by som o ňom rozprávať veľmi veľa, ale bola to šupa, keď sa to stalo. Ale už bol tak nešťastný a tak bol rozložený celý tým svojím životom. Ťažko. Nech to skončíme optimisticky. Vy ste si potom zobrali za druhého manžela z môjho pohľadu profesora Milana Čorbu. Mňa bol profesor. A to bola taká kuriózna svadba, že v Primaciálnom paláci on bol človek, ktorý robil kostýmy do divadla, robil kostýmy do filmu a vy ste mali požičané šaty. Tak to bolo, hej? Ja vôbec neviem, aké som mala šaty, my nemáme z toho ani jednu fotku. Áno, áno, to píše on vo svojej knihe. Píše? Áno, to je jeho knihe, ktorú on napísal. A tam je napísané aj to, že není z toho žiadna fotka, není z toho žiadny záznam. Nie, lebo my sme to robili tajne. A že to boli požičané šaty a že ste dokonca nemali obručky, lebo ich zabudol. Nie, my sme nemali. Že nemali sme vtedy ani peniaze na to, aby sme si kúpili obručky. Takže som povedala maminke, že bola taká laskavá, požičala oteckovú a jej, tak to sme si tam dali. Nemali sme žiadnych ľudí tam na tej svadbe. Okrem svedkov Milana. Milan Lasica bol Milanov svedok, Milanov Čorbov a ja som mala svedka jedného nášho priateľa. A to bolo všetko. No a ja neviem. Viem, že sme boli na obede v Devíne, lebo Milan bol vtedy po nejakej operácii a sedel tam v takom nafukovacom kruhu. Áno, áno. Takže to sme mali ako taký humor. Teraz to chcem skončiť tak úplne optimisticky, že keď si pozriem vaše fotky s vašim, bohužiaľ, bývalým pánom manželom, s Milanom Čorbom, tak on je vždy vpravo, vy ste vľavo a máte hlavu na jeho ramene. A to je za niekoľko rokov, a to sú 10 ročia skoro. A to nebolo nasvičené, to bolo tak sa to cítili. Proste. Nie, ja som aj vždy, aj keď on zabudol a sme išli spolu, tak ja som vždy urobila také zvláštne gesto, že som si zobrala jeho ruku a založila som si ju takto, aby ma držal, pretože zase Milan bol taký človek, že zase na verejnosti až tak ako nie, ale ja to jednoducho potrebovala, aby tá jeho ruka ma držala, aby som si mohla na to jeho rameno
ja jeho rameno, tú moju hlavu úbohu položiť. Takže je to človek, ktorý prišiel do môjho života ako dar a tak som šťastná, že sme mohli byť spolu. Boli sme spolu dosť dlho. 50 rokov sme spolu robili. V živote by ma nenapadlo, že by mohol byť môjim mužom. Alebo tak po, asi 20 rokov potom sme sa vzali. Keď už sme vlastne... Moje manželstvo sa rozpadalo a rozpadlo. Tak aj Milanové manželstvo, tak vlastne potom už tak nás spojilo. Spojilo nás priateľstvo. Spojil nás predovšetkým humor. Som milovala jeho kľudný, pokojný, ironický, krásny humor, ktorý ma sprevádzal celý život. A priniesol aj takú radosť aj do našej rodiny. Keď sme prvýkrát prišli a nemali sme kde bývať, ja som prišla o všetko, mojim rozvodom aj všetko, tak sme bývali u mojej mami. A Magda tam bola, ešte nebola vydatá ani nič, tak tam bývali sme u nich, tak raz už moja sestra už nevydržala, povedala, kedy sa vy dvaja už prestanete smiať, prestante sa už toľko smiať, pretože situácia je vážna. Nemáte strechu nad hlavou, nemáte nič, a čo sa stále smejete? Ale my sme boli kľudní. Bolo s ním veľmi dobre. Pani Milka, aj vy ste prišli medzi nás ako dar. Veľmi pekne vám ďakujem. Ďakujem Láckovi Krausovi, že vás sem zavolal, nášmu kamarátovi, ak tak môžem povedať. Ďakujem Andrejovi Gogolovi, ktorý je spolumajiteľ tejto reštaurácie, Samkovi Gaborovi, ktorý nás natáčal a potom to dá na YouTube. Necenzurované. Celé, jak to bolo. Nie, no, tak a dúfam, že sa... Toto je ten podcast, či jak sa to volá? To je podcast, je niečo skoro, lebo, skoro nie, také. Niekto, skoro niekto také. Povedal, že bude to podcast, tak som robila podcast a povedal som, toto tam samozrejme nebude, ale v podcaste sa už nedá strihať. Dá sa, všade sa dá strihať. No, to je jedno. Ale však ja vôbec nie som na tých sieťach, to kde pôjde toto? Strihať sa dá v kaderníctve. Ale kde to pôjde? To máte to isté. A čo je YouTube? Na YouTube. Ja vám to pošlem. Nie, neposielajte mi. Ja si to aj tak nepustím. Ja by som to aj tak neposlal.